To ty plastoryki si pozbieramy, a nie chcemy. Pober lady. Idź oj do to na zrobi zbierać już w domu. Jak biorę, to rovno pozbiera, hej? A to je také na co existuje? Odpal. Ísť dole. Ísť dole, ti utorím. Tak ísť dolov, hej. Victorinox so zľavou až do 60%. Informujte sa na čerpacích staniciach Slovnaft alebo na www.slovnaft.sk/Victorinox. Vo vašej dlani vidím veľa vecí. Získate neobyčajné orientačné schopnosti.